Ahojte, nachádzame sa pri obchodnom dome Central v Bratislave, kde od novembra nájdete novú polikliniku ProCare Central Tower, ktorá je ďalším prírastkom do siete polikliník ProCare. Tie nájdete vo viacerých slovenských mestách a v hlavnom meste hneď na niekoľkých adresách. Termín k lekárom do polikliniky Central Tower, ako aj do ktorejkoľvek inej polikliniky siete ProCare si môžete rezervovať telefonicky cez call centrum alebo jednoducho pár kliknutiami cez online klientskú zónu. Poďme sa pozrieť, aké služby poliklinika svojim klientom ponúka. Ambulancie polikliniky ProCare Central Tower nájdete na 3. a 4. poschodí, kam vás pohodlne a rýchlo vyvezú výťahy. Svoju prítomnosť v poliklinike nahlásim personálu na recepcii alebo opäť použijem online klientskú zónu, cez ktorú oznámim svoj príchod. V ambulancii tak už vedia, že som tu. V ProCare Central Tower nájdete viacero špecializovaných ambulancií, ako napríklad kožnú ambulanciu, oftalmológiu, neurológiu, urológa, gynekológa či diabetológa, čo poukazuje, že poliklinika nemá špecifické zameranie. Má však posilnenú fyziatriu a balneológiu a klientom tak ponúka široké možnosti rôznych moderných, rehabilitačných a terapeutických procedúr. Služby špecialistov v poliklinike ProCare Central Tower môžu využívať všetci klienti siete ProCare s platným programom osobnej starostlivosti. A aj ten je už dnes možné si vybrať a zakúpiť jednoducho online prostredníctvom klientskej zóny. Skvelou polohou, množstvom špecializácií, profesionálnym prístupom i bezproblémovým parkovaním je pre mňa poliklinika ProCare Central Tower jednoznačnou voľbou.